Milí priatelia, je mi veľkým potešením predstaviť v našej novej show Hudba bez hraníc skupinu Vega. Vítajte. Ďakujem pekne, Vlastička. Tešíme sa. No a ja sa veľmi teším, pretože ja musím spomenúť pre našich televíznych divákov, že nás skutočne spája taká veľmi krásna aj udalosť, spomienka zároveň, pretože ja keď som v podstate začala účinkovať, tak skupina Vega bola taká prvá šlágrová kapela, ktorá si ma takto pozvala na svoj koncert. Bol to vtedy vianočný koncert v nitrianskych Súčanoch, za čo som veľmi vďačná a skutočne je to skvelá partička ľudí. No a teda ja si myslím, že za tie roky sme určite výborní priatelia, ale veľa sa aj skutočne aj zmenilo možno v týchto veciach hudobných. Povedzte nám, aké máte novinky odtedy, lebo však prešlo veľa času. Prešlo veľa času, pár rôčkov a podarilo sa nám konečne dať dokopy 14 nových piesní. Prakticky je to nové CD-čko, ktoré sme natáčali, hádam, 5 rokov dozadu. Maja, takto oprav ma, ak to nie je pravda. Chlapi chcú rozprávať a nevedia. To je hrozné, ja neviem. No, točili sme ho, áno, minimálne 5 rokov, ale chvála Pánu Bohu sa nám to už teda podarilo. Ale ja chcem vlastne nadviazať na teba, že my sme strašne pyšní, že vlastne si bola medzi prvými účinkujúcimi vlastne u nás, alebo prvýkrát si... A musím povedať, že my máme teda asi nos na dobrých umelcov. Ďakujem pekne, je to vzájomné, ale určite aj môj kolega chce prispieť nejakými otázkami. Ja tých otázok mám toľko, lebo nás spája veľký priateľský vzťah a teda keď vidím to CDčko, tak viem si predstaviť, koľko je to úsilia. Ja vždy tak veľa ľuďom rozprávam, že aj keď tá Vega nie je toľko hraná, ale tá Vega robí tak dobré pesničky, že nielen výslovnosť, alebo teda text, hudba, ale vy to máte tak pripravené aj na tých koncertoch, aj hovorené slovo. Ako to cvičíte? Čo by ste povedali tým, ktorí idú na vystúpenie alebo idú robiť CDčko, že ako by mali k tomu pristupovať? Môžeme povedať pravdu? Pravdu. Drina, Jožko, jedna veľká drina. Rozumieš ma? Stretneme sa, kapelník zaveli, Marienka potvrdí a ja idem. Kapelník zaveli a my poslúchame, rozumieš, ako hodinky. A potom na tých vystúpeniach si zase fakt tak s Jozefom rozumieme, že si nahráme a rozprávame tak, ako keby zo srdca. Ja len nie ako keby. Pre našich televíznych divákov ukážem CDčko a samozrejme aj pieseň, ktorá zaznela na vašom vystúpení tu u nás. Paste sa ovečky. O čom je tá pesnička? No, porozprávajte. No o čom? Paste sa ovečky. O tom, aké je to krásne, keď ešte aj dnes vidno tie ovečky, že sa pasú na tých stráňach a lúkach. A vlastne aké je to pekné, keď sa človek znovu vracia tak nejak do minulosti. A tá minulosť zase teraz preto opäť znovu niekedy tie ovečky vidno a človek má taký dobrý pocit. Ja by som chcel doplniť tú skladbu Paste sa ovečky, ja som mu mal urobenú, hádam, 4 roky predtým, ak sme ju nahrali, tak sa nám to podarilo tak, ako ale skrátka, mal si to v hlave, ale bez tých ovečiek zatiaľ. Ale musím povedať, že určite bol to hit na prvé počutie, pretože keď som počula aj túto pieseň, mňa nesmierne oslovil aj ten aranžmán, texty, všetko v jednom. Takisto možno taká nejaká moja ďalšia otázka, kto z vás je ten, kto možno prichádza s tými nápadami, alebo že ako to máte vy v skupine? Keď sa napríklad tvorí to CDčko, mne sa páči taká pesnička, alebo mne sa páči taký štýl, že kto viac menej chodí s týmito nápadmi? Tak zvyčajne to býva tak, že text napíše môj manžel, potom Peťo na to zloží muziku. Niekedy to býva aj opačne, ale tak ako aj pri tejto pesničke, vlastne ten text bol prvotný a potom bola muzika. Tie prvé CDčka, čo sme natáčali, sme robili tak, že ja som robil hudbu a manžel spracoval následne text. sa robil text. Tak. A už v poslednej dobe som prišiel k pár tým textom a v priebehu nejakých tých pár týždňov sa mi niečo podarilo zložiť, tak vždy som prišiel na skúšku. Áno, ale dalo sa to dokopy. Ale ja chcem len upozorniť, že toto je nádherné CD-čko, ale my tých CD-čiek nemáme toto jedno. Vega má CD-čiek, Marienka, koľko? 11. Presne, tak si predstavte, to je 11 krát 14, koľko je to vynikajúcich pesničiek, ktoré napísal manžel Marienky a Peťo
To je obdivuhodné. Zhudobnil. No a samozrejme, vy ste to naspievali a máme z toho veľkú radosť, že ste prišli do Hudby bez hraníc. Aj my sme veľmi. My sme šťastní, že si nás aj s dvoch s Marienkou spomenuli. Tak ďakujeme veľmi pekne a verím tomu, že naši diváci si vychutnajú tieto krásne pesničky. No a verím, že sa opäť uvidíme niekde na ďalších nejakých pekných projektoch. Opäť niekde možno aj teda v Hudbe bez hraníc. Aj my sa tešíme. Vlastička, tešíme sa.